Nie, ten... Ha! Ha! Piče, dneska jaký krásný deň, čet. A ještě jsou k dispozici, no pojď se pozrieť na ně, vytiahnuť vybrané. Stávajú v ťažkej situácii, neľahká úloha pred nimi, dvakrát Eagle, Vesta, dokonca Vesta Helma. Pekne si však tom si poradil Fragedon, dokonca aj Spexo nakoniec s Diglom ešte poškrapkal Twista takto. Cez okienko pošle krásnu strelu na CT štart Pokisovi. Útok smerom na Ačko, ktorý prichádza na plente, je skovaný len Frozen. Našťastie tento Smoke a Molotov nedovolil hráčom vôbec prejsť. Nie, Molotov, Hečko samozrejme. Ešte teraz Zetko veľmi pekne z Heavenu, taktiež škadli hráčov. Frozen tento popflash, aby sa otočil, dosadne sa hráčom do krta, uvidí aj posledného, tretieho. A famózne, tento náš mladý talent teraz popravil 90% týmu Norse na Ačkovom plenča. Takto si to predstavujeme na tom Ačku. To si nevychytal, bracho, že by rekonštrukcia. Máme na kamustovne rekonštrukciu sochy. Ale myslím, že se na to se dokrycám. No piči, to je moc. To je moc. To prostě běhá. On tu prostě stále běhá s tím lešením. Si robíš piču, že ti je jaký retard. Si robíš to na cecky, to co ti kok. Čo ti jebe, tak to je moc do piču. Ty jebe. Môžem ti pozerať z toho. Dvaja sú tam, dvaja. Hore. Drope jeden ešte. Ešte jeden v drope. Posledný hore v drope. Viete, kde som ho zabil? Do dropu. Z dlhej. Minus 50 na longu išiel naspäť hore do dropu. Vyjebanec, ty vole. To sa dá dierovať? Telefón. Kurva, Ivan. Ale do piče! Pekne chlapci. Na to si nezvykajte. Na to si nezvykajte.